Tak, ukážka funkčnosti solárneho zavlažovacieho systému. Máme pripojené, čerpadlo zatiaľ iba ponorené takto na plitko a malinký panel z tých menších máme zaťahnuté a keď vyhneme plavák, tak nám ide vodička. Dáme plavák dole, vypne sa, vyhneme plavák, funguje to, stačí tam fakt málo slnka, aby to išlo. A ešte aby som nezabudol dodať, tak ono to napája vlastne výhradne len ten panel. Ono to nemá vôbec žiadnu batériu, absolútne vôbec. Takže není slnko, není šťava, není voda.